Ďakujem pekne. Dámy a páni, pokiaľ by sme tu stáli len ako politici, ktorí nemajú žiadne skúsenosti s vládnutím, tak by ste mohli brať naše vyhlásenia a požiadavky na adresu vlády Slovenskej republiky len čisto ako politická, ako súčasť nejakej politickej hry. Ale stojíme tu pred vami ako ľudia zo strany, ktorá 12 rokov bola súčasťou vládnych koalícií, dokonca 4 roky tvorila sama vládu a museli sme reagovať na rôzne krízové stavy, ktoré boli. Nemôžeme rozumieť a nerozumieme, prečo vláda Slovenskej republiky nerobí nič s enormným zdražovaním, s infláciou, nerobí nič s tým, že ľuďom sa pravidelne zmenšujú úspory v bankách a ľuďom sa mimoriadne znižuje kúpna sila. Jednoducho, ja tomu ako trojnásobný premiér nerozumiem. Nerozumiem, prečo doteraz vláda nezvolala predstaviteľov zamestnávateľov, zamestnancov, predstaviteľov vysokých škôl, miesta obcí, samosprávnych krajov a iných inštitúcií vrátane cirkvi, možno mimovládnych organizácií. A nezačala spoločne s nimi hovoriť na tému poďme postaviť hrádzu zdražovaniu, ktoré nemá obdobu. Kladiem si otázku, či to je len neschopnosť. Áno, táto vláda je mimoriadne neschopná a nemá žiadne skúsenosti s vládnutím. Ale zdá sa mi, že to nie je iba neschopnosť, ale že dnes je to predovšetkým neochota tejto vlády venovať sa slovenským záležitostiam. Vláda sa venuje všetkému možnému, hlavne sa teda venuje Ukrajincom a Ukrajine. Ale my si myslíme, že by sa mala venovať predovšetkým Slovenkám a Slovákom a preto mi dovolte, aby sme dnes urobili konkrétne návrhy, pokiaľ ide o boj proti zdražovaniu. Stojíme tu pred vami aj preto, lebo toto nie je naša prvá tlačová konferencia k tejto téme. My sme 7-krát podali návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady. 7-krát sme žiadali Národnú radu, aby predvolala vládu Slovenskej republiky a aby vláda predložila vecný časový harmonogram, ako budeme proti zdražovaniu spoločne bojovať. A ako tu stojíme, môžem potvrdiť, že Smer sociálna demokracia by podporil v Národnej rade každé jedno rozumné riešenie a aj podporí každé jedno rozumné riešenie, ktoré by vláda v tomto duchu predložila. 7-krát sa vládna koalícia rozhodla, že nám neschváli program takéto mimoriadnej schôdze, čo v praxi znamená, že schôdza sa konať nemohla. My sme ale trpezliví. Na nasledujúcu schôdzu sme predložili ďalší návrh, ktorý sa týka cenovej regulácie, pretože máme príslušné zákony, ktoré nám umožňujú určité kroky v tejto oblasti. Čo teda navrhujeme v najbližších dňoch a týždňoch urobiť, aby Slovensko bolo chránené? Uvedome si, dámy a páni, a teraz budem trošku vecnejší z hľadiska čísiel, že medziročná inflácia, teda marec 2021, marec 2022 je už vyššia ako 10%. Je asi 10,4%, to je údaj, ktorým sa každý stotožňuje a berie ho ako relevantný údaj. Teda to, čo stálo 100 eur v marci 2021, v marci 2022 stojí 110 eur. Alebo naopak, ak mal niekto v banke uložených 1000 eur. Je pravda, že v roku 2022 v marci tam stále má tých svojich 1000 eur, ale tých 1000 eur už nemá hodnotu 1000 eur, už je to iba 900 eur. Uvedome si, že ak v marci 2021 si niekto kúpil za, povedzme, euro, prepášte, teraz používam jednoduchú matematiku, 10 takýchto jablok, tak v marci 2022 si kúpi už iba 9 jablok. O jedno jablko vláda okradla týchto ľudí. Okradla ich o 10% úspor. Okradla ich o 10% na príjmoch. Okradla ich jednoducho štýlom, ktorý je nevídaný len preto, lebo vláda nič, jednoducho nič nerobí.
Budeme prezentovať na dnešnej tlačovej konferencii aj kroky, ktoré napríklad robí česká vláda vo vzťahu k dôchodcom a občanom Českej republiky, aby im pomáhala. Tak ako sa za feudalizmu platili nejaké desiatky, mám taký pocit, že naši ľudia musia kvôli hlúposti, neschopnosti a neochote súčasnej vlády platiť desiatky zo svojich príjmov, zo svojich vkladov, ktoré majú v bankách a v podstate desiatky zo svojej životnej úrovne. Asi vás nemusíme presviedčať, že čo sa dnes na Slovensku deje. Ľudia tankujú podstatne menej benzínu. V podstate menej používajú autá. Choďte sa pozrieť do rajky na benzínovú pumpu, čo tam stále je, pretože ten rozdiel medzi litrom, pokiaľ ide o cenu, je stále okolo 45 a 50 centov. Čiže ešte raz, inflácia je ako rakovina. Ak ste mali 1000 eur v tej banke, máte ich tam aj teraz. Ale už majú hodnotu len 900 eur. Uvedomte si, ako prudko klesá reálna hodnota mzdy. Pretože rast miest na Slovensku v roku 2022 ani zďaleka nebude taký vysoký, ako inflácia. A keď odrátate od inflácie reálny nárast mzdy, tak zistíte, že reálne tie mzdy idú dole. Pri dôchodkoch vedie to veľká hanba. Vláda Slovenskej republiky pristúpila k valorizácii dôchodkov 1,3%, ale inflácia je skoro 11%. Čiže 10% dole ide hodnota dôchodkov. Prečo ten dôchodca, ktorý má dôchodok 400 eur, má prísť každý mesiac o 40 eur kvôli hlúposti, sprostosti a neochote tejto vlády, ktorá valí miliardy iba smerom na Ukrajinu? Tomu to naozaj nerozumieme. Prečo za nákup, ktorý bol v hodnote povedzme 30 eur, musí platiť dnes 33 eur, 10% viac? A uvedomte si, keďže vláda nič nerobí, dokonca sa pripravujú fantastické kroky, ako je zastavenie ruskej ropy, ruského plynu, čo ešte len bude znamenať obrovský nárast cien, že miera inflácie v roku 2023 môže byť podstatne vyššia, ako je plánovaný 14-15%. A zase budeme môcť konštatovať, keďže táto vláda nič neurobí, že ak si niekto porovná tie peniaze, tých 1000 eur, tak dobre, v marci 2021 mal 1000 eur. Marci 2022 má tiež 1000 eur, ale reálne iba 900. Ak príde o ďalších 140-150 eur, tak to bude už iba 750 eur. A vláda nič nerobí. Opakujem ešte raz, nič nerobí. Jediné, čo ich zaujíma, je, či sa majú Ukrajinci, ktorí prídu na Slovensko, dobre. Toto my takúto politiku odmietame. Čo sme ponúkali a čo ponúkame? My sme ponúkali predovšetkým to, aby sme sa sústredili na dve najvýznamnejšie položky, ktoré tlačia na infláciu najviac. Najväčší nárast cien vidíme v potravinách a druhý najväčší nárast cien, alebo porovnateľný, vidíme v energiách a v tom, čo ľudia potrebujú na bývanie. Teda bývanie, energie a potraviny. Samozrejme, pohonné hmoty. Pri ostatných položkách to nie je tak dynamické, ale tieto dve položky vysoko presahujú 20% nárastu, čo znamená, že ten priemer tých 10% inflácie je úplne že reálny. A my sa obávame, že ak prídu nezmyselné rozhodnutia sankcie, ktoré sú pripravované, že inflácia môže nabrať ešte výraznejší efekt, ako sme to videli doteraz. Uvedomte si, ako sa znižujú odhady výkonnosti ekonomiky. Teraz nielen svetovej ekonomiky, ale ekonomiky jednotlivých členských štátov. No, ideme do jednej obrovskej katastrofy. A vláda nerobí nič. Preto, dámy a páni, ak sme to všetko zrátali, dochádzame k záveru, že prakticky 1,5 platu, alebo možno 1,5 toho dôchodku, musia ľudia zaplatiť v tomto roku na zdražovanie. Prečo? Za to, že máme hlúpu vládu, ktorá nevie, čo má robiť? Prečo pre Boha majú ľudia platiť za neschopnosť vládnej garnitúry si sadnúť a niečo ponúknuť slovenskej verejnosti ako riešenie? Ja ten zoznam opatrenia neviem stále opakovať. Bolo možnosť zastropovať ceny. Bola možnosť pristúpiť k riešeniu, pokiaľ ide o DPH. A teraz čo idú urobiť? Ponúkajú vraj, majú dostať ľudia nejakú jednorazovú poukážku vo výške okolo 100 eur. Čo to je, prosím vás, 100 eur? Veď to je plúvanec. To sú v podstate výdavky, ktoré na zdražovanie musí ten človek zaplatiť v priebehu mesiaca. Dokonca si myslím, že v priebehu toho mesiaca to je ešte viacej ako z tých 100 eur. Len ak sa pozrieme na ceny pohodných hmôt, tak vidíme, aký ten nárast je tam a akú má neuveriteľnú dynamiku. Preto chcem za Smer sociálnu demokraciu povedať, že podporíme v Národnej rade, ak príde akýkoľvek návrh na osobitné zdanenie monopolov.
Všetci poslanci strany Smer, sociálna demokracia podporia osobitné zdanenie monopolov. Som zvedavý, akú odvahu naberie dnes vládna koalícia, či to urobí alebo neurobí. Dámy a páni, my sme zaviedli nulový zisk pre zdravotné poisťovne, ale potom ústavný súd mal na to iný názor. Poďme sa pozrieť aj na túto tému. A samozrejme, osobitne by sme chceli vládu požiadať, aby sa okamžite vrátila k myšlienke zavedenia bankového odvodu. Tento návrh sme my zaviedli do praxe a prinášal do štátneho rozpočtu okolo 300 miliónov eur ročne. Prečo vláda nepristúpi k osobitnému odvodu pre banky, ak sa bankám darí tak, ako nikdy? A ešte majú toľko drzosti, že zvyšujú bankové poplatky. Čiže ešte väčšie budú tie príjmy a zisky bankových domov, ako to bolo doteraz. Aby sme našli nejaký balík peňazí, ak by sme dali dohromady zdanenie monopolov, osobitné zdanenie monopolov, ak dáme do toho bankový odvod, my sa veľmi rýchlo vieme približiť sume 1 miliarda eur okamžite. No ak Matovič a vláda tvrdí, že na Ukrajinu sme už dali 2 miliardy eur, 2 miliardy eur, tak musíme nájsť 2 miliardy eur bez problémov aj pre slovenských občanov.